Priatelia, ja mám uchytenú ešpezetku, evidenčné číslo vozidla na suchom zipse. Takto v podstate vpredu, rovnako aj vzadu. Veľmi sa nám to páči. No a teraz si ukážeme návod, ako v jednoduchosti si dostať ešpezetku v podstate takto na auto. Toto je sada, ktorú kúpite u nás. Je to sada, ktorá je na celé auto. Pozrite sa, v balení vždycky nájdete dvojicu suchých zipsov, to znamená, že jedna značka, druhá značka. A pozor, to nie je všetko. Okrem toho, v tom balení navyše nájdete v rámci ceny aj dvojicu utierok, kde slúžia na odmasnenie priestoru, ktorý vlastne potrebujete nalepiť. A takáto stierka, ktorou vlastne si viete dobre pritlačiť suchý zips. Otvorím si odmasňovač. Zadnú stranu ešpezetky si prejdem. Teraz rovnako prejdem aj kryt, respektíve držiak. Je to fakt tak na doladenie, čiže pomôžte si určite kľudne pred tým niečím. A teraz zoberiem teda jednu sadu. Ak by ste chceli úprimne iba prednú ešpezetku, máte u nás na e-shope dokonca balenie iba s jednou možnosťou. Vtedy vám príde niečo takéto v podstate. Čiže zoberiem sadu. Ako vidím, je tu dvojica týchto suchých zipov, ktoré idú k sebe. Tým pádom jednu z nich, napríklad tú drsnejšiu, nalepím priamo na značku, čiže takto si to oddelím a celé z druhej strany nanesiem na stred. Tak, použijem túto stierku a totálne to tam pritlačím, tým pádom to tu drží veľmi dobre. Teraz zoberiem druhú časť, povedzme tú chlpatejšiu, dám to dole, opatrne. Je dobré, keď to robíte v nejakom suchom prostredí, nech sa vám tu nenachytá špina. Zoberiem to. Samozrejme, trafím stred najlepšie. Tak. Kľudne to môžete robiť rukou, ale viete to použiť aj túto stierku, aby ste si to pekne vytlačili a spravili tak, aby nikde nebol žiaden vzduch. Vzadu, keď tak máte väčšie také otvory na skrutky, ktoré držia ten držiak, nevadí to, kľudne to viete spraviť pekne aj okolo toho. Teraz už iba easy vec. Toto opäť opakujem, drží to tam veľmi dobre, treba sa trafiť tak presne na stred. Úplne krásne, čisté riešenie, absolútne bez akéhokoľvek rámiku máte na aute. Akože ideál extrém, keby to chcete dať dole, samozrejme opatrne. Je dobré to nerobiť absolútne bezhlavo a držať si v podstate nejakou rukou tú značku a takto postupne odlepovať, lebo ju ohnete. Tak, mám to dole. Toto viem absolútne v pohode odlepiť, očistiť, idem ďalej. Takto vrátim naspäť, nalepím na stred a pritlačím. A na tom aute to drží fakt. Takže to s tým nepohne. Vyzerá to super na SUVčkách, vyzerá to super na zelených autách, akokoľvek, funguje to jak na nové typy ešpezetiek, tak na staršie typy ešpezetiek. Čiže hľadajte na našom e-shope Suchý zips a budete, ja si myslím, že veľmi spokojní.